Bánovčania opäť potrebovali pomoc hasičského a záchranného zboru. Profesionálni hasiči bilancovali zásahovosť, z ktorej vyplynulo, že počet výjazdov sa zvýšil. Okresné riaditeľstvo hasičského záchranného zboru Bánovce nad Bebravou zasahovalo od 1.1. k dnešnému dňu, to je k 14.9. v 164 prípadoch. Keby sme to porovnali s minulým rokom, tak je to približne o nejakých 30 prípadov viac, ako to bolo v roku 2019. Z tohto počtu bolo najviac k technickým zásahom, a to bez dopravnej nehody. Bolo to hlavne pri výjazdy pri spadnutých stromoch, pri zatopených pivniciach, ale v neposlednom rade aj pri znášaní pacientov, pri otváraní bytov, pri odstraňovaní hmyzu nebezpečného v overených priestoroch, ako sú škôlky, školy, hlavne osy, sršne. K požiarom mali hasiči 52 výjazdov, pričom celková škoda činila viac ako 260 000 eur. Pri týchto počtoch požiaroch bola jedna osoba ťažko zranená, jedna bola smrteľne zranená a uchránené hodnoty predstavujú nejakých 3,5 milióna eur. Najvážnejším požiarom, ktorý sa stal, bol požiar 19.2. na Trenčanskej ceste. Bol to požiar so smrteľným následkom. Došlo to pri zateplovaní obytnej budovy. Ďalší požiar, ktorý vznikol, čo sa týka výšky škody, bolo to 15.8.2020 vo firme Kord, kde došlo k poškodeniu technologického zariadenia. Ďalšiu podstatnú zložku zásahovosti tvorili technické výjazdy k dopravným nehodám. Hasiči sa však popasovali aj s ekologickými zásahmi a absolvovali cvičenia. Zatiaľ sme cvičili pri taktických cvičeniach 4-krát. Tu musím upozorniť, že pri tých taktických cvičeniach už boli niektoré aj zrušené vzhľadom tomu COVID-19. Čo sa týka v tomto roku 2020 do dnešného dňa, žiatevných požiarov sme neregistrovali žiatevné požiare a nejaké tie vypaľovanie tráv, tak to sme niečo mali. Nejaké požiare mali sme takisto, že ľudia si v lese zapalili ohník, a zabudli ho zahasiť, takže sme sa báli a mali sme nahlásené, aby sa tento požiar nerozšíril. Takže aj takéto prípady boli, že sa hasili rozvíjajúce sa lesné požiare. To ešte nebol ako lesný požiar. Možno, že keby sme ho nestihli, tak by to lesný požiar bol. Z pohľadu mesiacov najčastejšie zasahovali hasiči vo februári a v auguste.